Ja tým, že v podstate pôsobím v investičnej branži, tak všetko ako keby už z tej profesnej deformácie robím cez to investovanie, čiže aj to investovanie času, lebo to je tá najdôležitejšia komunita, ktorú máme do tých správnych vecí a ono sa to dá posunúť z hľadiska toho zdravia, že veľa ľudí alebo proste mladých ľudí, s ktorými sa nie že stretávam, ale ich vnímam, tak proste sledujú, ja neviem, porno, Pornhub, Netflixy, fajčia napríklad cigarety alebo tieto vapy a investujú do toho vlastne ten svoj čas a peniaze a na druhú stranu nie sú schopní investovať čas možno do vypočutia si podcastu s tebou alebo na nejaký vzdelávací seminár alebo si nekúpia zdravú stravu. Že je to taká troška schizofrenická spoločnosť aktuálne, ktorú tu máme. Čo im to berie vlastne, to sledovanie porna podľa teba? No v podstate berie im to najzásadnejšie a to je tú mužskú energiu a to zdravé sebavedomie, hej? Lebo vlastne na základe toho sa uvoľňuje ten dopamín v tom mozgu. Oni majú akoby pocit, že majú dostatok toho nejakého kontaktu fyzického a keď majú ísť teda už reálne do akcie, tak to bohužiaľ tak skončí väčšinou fiaskom alebo doslova to sebavedomie je tak nízke, že ani neoslovujú nejaké ženy, alebo jednoducho nehovorím, že teraz by mali oslovať ženy, ale že nedokážu nadviazať nejaký reálny kontakt, vytvoriť nejakú situáciu, proste byť sám sebou, takéto zdravé sebavedomie, tú mužskú energiu. Myslím si, že toto tým strácajú, že sa tým dobrovoľne keby zdávajú, lebo všetko je to o tom smerovaní tej energie. Ty keď ju niekde smeruješ, tak ju nemôžeš smerovať niekde inak. Že si splnia ten cieľ pozeraním toho videa a nejdu do tej akcie. To áno, ja súhlasím s tým, že to veľmi to ovplyvňuje tú zdravú mužskú, aj tú dravosť v tom živote, splniť si nejaký cieľ, že mnoho chlapov si vybije tú energiu a potom nedosahujú tie ciele v tom reálnom živote, že nejdú do toho biznisu alebo nejdú za tou krásnou ženou, ktorú chceli osloviť a potom tu ostáva samozrejme viac priestoru pre tých, čo nepozerajú. Že je to v podstate film, je to hrané, že sú to v podstate profesionálne herečky, majú na sebe proste make-up, je tam režia a tak ďalej, že tí chlapi si to tiež potom často nejak tak možno vizualizujú a očakávajú aj od tých svojich žien nadštandardné výkony alebo nejaké vizuálne stránky a často potom sa znova utekajú k tomu pornu. Je to taký akože začarovaný. Je to taká virtuálna realita. Čo ty vnímaš možno ako tie výzvy v dnešnej dobe, čo sa týka mužov a žien v tých vzťahoch? Čo podľa teba je to ťažké dneska? Ako to možno zmeniť? No to, čo ja vnímam, je, že sa v podstate úplne reálne otočili tie mužské a ženské role. Že ženy vlastne prebrali viac tej mužskej energie. Zase je otázka, že prečo, že niektoré sú do toho dotlačené, ale dneska ešte pred podcastom sme sa aj spolu bavili, že ja som hodne sebakritický človek a takisto aj všeobecne dávam to za vinu v úvodzovkách tým mužom, hej, že tí muži to ako keby dovolili, že neboli oni tými mužmi, lebo v podstate žena dokáže ako keby spadnúť alebo pustiť sa, risknúť to ísť do tej ženskej energie 100%, keď cíti, že má nejakú tú silnú mužskú energiu vedľa seba. Že má proste toho ochrancu a že keď tie ženy to necítia, tak vtedy sú keby nútené prebrať tú rolu. Takže preto si myslím, že je dôležité, aby muži prebrali ako keby tie svoje mužské role. A to je možno zase taký aj tip pre ženy, lebo často si ženy zase naopak myslia, že tým, že budú úspešné ženy dneska, že to priťahuje tých mužov a tak ja neviem, či tu teraz som v pozícii, že hovorím za všetkých mužov, ale budem hovoriť za seba, že ja z mojej stránky mňa práve priťahuje tá ženskosť, že keď je muž tej silnej mužskej energii, tak práve chce tú ženu cítiť v tej ženskej energii, že taký možno typ pre ženy, že ak chcete teda aj pritiahnuť zase aj vy tých správnych mužov, lebo často sa stretávam so ženami, keď aj riešime biznis alebo hoci aké témy, že tie ženy sa jednoducho sťažujú, že nevedia nájsť tých správnych chlapov v tej aktuálnej dobe. A ono je to zase také, že obidve strany, že aj tie ženy musia trošku zariskovať a pustiť sa do tej ženskej energie
a vtedy zase pritiahnu aj tých správnych mužov. Je to veľká výzva, veľká téma, podľa mňa spoločnosti väčšia, ako sú napríklad peniaze, alebo akákoľvek iná téma. Podľa mňa toto bude rezonovať najbližšiu dobu aj z hľadiska nejakej mortality, pôrodnosti a udržania ako tej ľudskej rasy, spoločnosti ako takej. Hej, tak máme to ako výzvu, však vymierame ako západná civilizácia. Áno, presne to mám. A je to spojené s týmto, čo hovorí, že proste tie ženy vlastne idú do toho biznisu, nemajú vlastne čas, ani nechcú vlastne tú rodinu, lebo nebudem teraz zakladať rodinu s takýmto typom muža. A potom naozaj to má ten dôsledok, že tá rodina, alebo mať tie deti není ani tá priorita. A v podstate tie ženy sú naozaj tlačené do toho, lebo nemajú tú oporu doma a musia ísť do tej práce, musia ísť do toho biznisu. A jasné, treba si splniť svoje sny, keď túži žena si vybudovať nejaký svoj projekt alebo niečo, ale ten muž by ju tam mal podporiť, že ona nemusí. Ona môže, ale že není nútená, pretože musí zaplatiť účty, lebo logicky žena vždycky dorovnáva tú energiu, takže keď tam chýba ten chlap, tak logicky musí vybaviť opravu auta, musí zaplatiť dovolenku, vymyslieť plán pre celú agendu, takže naozaj my chlapi máme na čom makať v dnešnej dobe a zlomiť tú generačnú bolesť, akoby keď som to nedostal od otca alebo niečo, že mi to chýbalo, tak neviniť tých predkov, ale práve prevziať tú zodpovednosť aj, že ja to zmením v tej rodine. Ja to zmením pre tých mojich synov, aby to neopakovali po mne. Takže máme tu čo robiť ako chlapi a poďme budovať, ako sa hovorí, z tých ťažkých časov alebo ťažké spoločenské situácie, tie dobré časy. Určite. Mne sa páčilo to, čo si povedal o tej zodpovednosti, že vlastne nefňúkať, ale prebrať tú zodpovednosť. Ako chlap je taký, ja mám takého známeho, ktorý v podstate má dvoch synov, on moc dobre akože nedopadol, stal sa alkoholikom a tak ďalej a poznám sa aj s tými synmi, tí synovia sú asi tak v mojom veku, on je teda o generáciu starší, no a keď som sa s jedným s tým synom rozprával, tak on z hľadiska toho hmotného sveta možno je taký, že dá sa povedať, že úspešný, že dneska by ľudia povedali, hej, že keby si pozreli jeho Instagram a ten druhý je taký, by som povedal, že bežnejší, alebo skôr by som povedal sociálne slabší a ja som, to bola náhoda, sa pýtal ich v ten istý deň tú istú otázku, že že ste takí v pohode chlapi, že prečo si ty, dajme tomu, tiež ten jeho syn je jeden alkoholik a tak, no lebo aj otec môj je a proste videl som to doma. A to isté som sa opýtal aj toho druhého a on mi vraví, že no, lebo vieš, môj otec proste bol takýto alkoholík a takto, že presne, že je to ten uhol pohľadu a prebratie tej zodpovednosti, že nevyhovárať sa, ako si aj ty povedal, že na tých predkov. A toto tým mužom chýba, že v kuse ako keby sú nejaké tie výhovorky na nejakú či už ekonomickú situáciu aktuálnu, možno sa budeme o tom baviť na čokoľvek a troška si tak buchnúť po tom stole a vstúpiť do tej mužskej energie.